bude také tradícia do výbozu, kde by sme zostali na tých ústiev, takých dnes nastupujú. Hostia Eškarade nastupujú v tejto zostave. 25-kov v bránke Robert Hampov. Trojku má Erik Kováč, Petr Kona Šutár, s posličkou Pavel Harcez, kapitán Ruslan. 10-kov nastupuje Branislav Papan, 11-kov má Šuvaští, 13-kov Jan Matejkov, 14-kov Jož Kubala, 15-kov Pál Drdá, 16-kov Pál Kováčik a 17-kov dnes na Patrik Žužov. Domáca 11-ka, bránke s jednotkou Peter Kovač. Dvojku oblieka Dárajú z Mňu, trojku Lukáš Denko, štvrtku Patrik Tata. Peťkou hráme s Miro Kováčom. Šestku má Anton Jaroš, sedmičku Marcel Gierkuš, osmičku Peter Strapáč. S desiatkou je Peter Stanov, jedenáctkou Lukáš Roman Pavač. So šestnáctkou je nastupuje Tibor Časovka, kapitán Rusko. Rozhodčovská trojica, ako hlavný pán Ivan Krajčí z Ružomberka. Asistovať ma budú pán Lubomír Madera a pán Štefán Podhorský, všetci z Ružomberka. Delegátom dnešného zápasu a vítaného v čiernom je pán František Vodorovský Žilí. O chvíľu teda začne majstrovský futbalový zápas, ktoré vidí 11. kolo, Eška Čierna, Eška Radovo. Veďme, že aj dnes uvidíme pekný futbalový zápas, ktorý poteší nás všetkých, ale k tomu je potrebné, aby naši chlapci podali ešte lepší výkon, ktorý sú želáme im povzbudiť. Čierne do toho. Poďme, Čierne! Ďakujem.
Venga,
ako už ide priamo. Hráčov, zadu sú dvaja! Hugo,
Ľubo, poď! Máme, dobre, máme. A ešte po zápase sa tam poškodal. Ďakujem za pozornosť.
Čo ukazuješ, však to nebol žiaden faul. Thank you.
dopredu, nie dozadu. Paťo, pýtaj si ju. Peťo, čo sa tam bavíme, kurva, na tá? Jirko, výborná, Jirko! Thank you.
kázať teraz, bo tamten mi to už ukazoval. Načo? Je to možné? Dobre, hraj. Ľubo, stiahuj, Ľubo, Ľubo! Ale však sme mali.
rýchlo, ale ten obránca musel hrať zrejme. Zase ako obránca, až to Thank you.
mu nič nie, sa loptu mu zobral. Páni moji. Desiatku, Pabli, Jedenáctku.
Nosorozne dal gól, 11. Kuba Štern, 13. Macej, po 14. Kubala, 15. Brnda, 16. Kováčič, 17. Žubov. Domáca 11. Brankne, Peter Konš, 2. Kuba Štenko, 4. Patenta, 5. Kuba Štenko, Brano, no a veríme, že aj v druhom počase bude zaznievať z tribúny to známe čierne, do toho sme najaktívnejší fanúšikom Ľubov a spol. Takže čierne, do toho.
Marcel, stanie, Marcel! Boże, na pomoc!
Nechoďte do tých ľudí, že si pomôžte. Ďakujem za pozornosť.
Ania sme sa dočkali aj druhého po peknej akcii strelcom Roman Bala. Čierne Radona 2-0. Thank you.
si nadýchnutý a buchne ti do kruka, tak ti ju výrazí hned a dýchne. Nechal ju ho, ale tam teraz je pri tej výhode, že on do 6 sekúnd môže zapustiť. Roman Bauer, Čierne Radolá,
3-1. Dobre.
Vado, vado, vrátaj, vado, vrátaj sa! Dajte bránka robia, voláci na Thank you.
sa nejako... Maša! No sa, jo vinjo. Vinjo. Vamos, dale ese miso. Najviše bolo to kruté.
Ďakujem pekne. A dúfam, že vy sa